Amen. Tak vás každého vítam, aj tých, ktorí práve sledujú dneska tento záznam z Apoštolskej cirkvi zhromaždenia v Komárne. Voláme sa Kresťanské spoločenstvo Prístav a máme bohoslúžbu 10. ráno každú nedeľu na Elektrárenskej 1 v Komárne, tak ste vítaní s nami tu stráviť nedeľu a oslavu Pána Ježiša a bohoslúžbu. A dneska by som chcel začať hovoriť na tému, a začal tak by som tak úplne stvorením, hej? Od začiatku. A chcem o tom hovoriť, lebo Boh stvoril jednu veľmi dôležitú vec ako prvé. Kto si pamätá, čo bolo prvé stvorené okrem neba a zeme? Čo také dôležité bolo? Svetlo. O tomto chcem dneska hovoriť. Pán mi dal na srdce hovoriť o svetle sveta a o tom, aby dneska bude celá bohoslúžba. Jednoduchá kázeň o svetle, ktorú iste všetci poznajú, všetci vedia, čo svetlo je, už ste počujú 1000 kázni, ale matka múdrosti, že? Opakovanie je matka múdrosti. Ale budeme si dneska hovoriť presne o tomto. Takže Boh spravil svetlo, ale čo svietilo, keďže urobil slnko a mesiac až v 4. dni. Čo svietilo na našu oblohu? Čo svietilo? Čo svietilo? Božia sláva. A čo potom bolo v noci? Lebo ja čítam, tak si čítate Genesis 1, hovorí, že tma bola nad prahlbinou, stvoril nebo a zem a bola tma. Ale Boh stvoril svetlo a oddelil svetlo od tmu od svetla. Takže Božia sláva tam bola. Veď Duch Svätý sa znášal nad prahlbinami, že? Ale čo bolo tým svetlom teda skutočne? Pán Ježiš, Duch Svätý. Môžeme to vyjadriť aj tak. Ale keďže urobil Boh svetlo a tmu a prešiel prvý deň, alebo jeden deň, ja mám za to, že urobil čas. Urobil obdobie, v ktorom niečo robí, v ktorom niečo tvorí. Urobil to obdobie, povedal, nech sa stane zeleň napríklad, hej? Nech zem vydá zeleň a rastliny a stromy a všetko ostatné. A vtedy potom povedal, bol deň a bola noc a stalo sa tak a bolo dobré. Že prešiel ten čas dní a prešiel ten čas noci. Ale to, čo chcem hovoriť, že ešte nebolo stále svetlo. O tom chcem hovoriť, že tá zem bola stále v tme, lebo neosvetľovala nič zem. Ale bolo tam svetlo a tma. Je to, o čom chcem hovoriť, že je to, že Boh svoje skutky činil v nejakom čase, konal v nejakom čase, konal v nejakom procese. A ja mám za to, že konal vtedy, aj keď bola tma, že celý čas, lebo stvoril tmu a všade bola tma, tak oddelil tú tmu od svetla, aby bolo vidieť, kedy koná, kedy on je prítomný. Ja si myslím, že, alebo keď to tak čítam, a mi to prišlo to slovo takým spôsobom, že Boh v tom je svetlo a potom je čas, kedy sa veci tvoria podľa toho, čo on povedal. Ale musí to prísť na svetlo. Čiže všetko, čo konáme, zober si, že svetlo je to, čo Boh koná. To, keď Boh koná, to, keď je blízko, to, keď sa prechádza, to, keď Duch Svätý prechádzal nad tou prahlbinou, tak to bolo to zmocnenie, ktoré konalo to, čo Boh povedal. Je nám to zatiaľ jasné? Nejde moc ťažko, že? Čiže svetlo je Boh, ktorý sa tam, ktorý konal, ale nebolo svetlo, ešte nesvietilo na zem nič. Ale mali sme tú Božiu moc Boha, mali sme to svetlo, čo nám svieti aj dnes. Si veľakrát povieme ľudia, čo tápnú v tme, ale tomu sa dostaneme. Takže to svetlo je to dobré, milostiplné, fantastické, čo robí Boh. Áno. Je to taká forma stvorenia, počítanie času, dní a noci. Je to obdobie, ktoré potrvá Boh, aby sa tie veci udiali, aby sa fyzicky udiali. Čiže Boh, keď oddelil tmu od svetla, verím tomu, že oddelil to, že svoje dielo, ktoré povedal a muselo sa stať. A v tomto svetle ja verím, že máme všetci žiť. To znamená Božom vytváracom
stvoriteľskom diele. Áno, ale to sa dostaneme, že prečo to hovorím. Ale všetko toto má spojitosť so svetlom, ktoré bolo na počiatku stvorené. A urobil to sám Boh. Chcel to tak. Chcel, aby bolo robené svetlo a aby bola tma. Kto v tme z vás niečo vie urobiť? Nikto nič. Keď nevidíš, tak nevieš. Že? Je tak. Ale keď si v svetle, tak to vieš urobiť aj keď je tma. Keď máš svetlo, lebo svetlo svieti. Ale tu hovoríme o svetle, ktoré nie je len svetlo zo slnka a z mesiaca, lebo to bolo až 4. deň. Ale Boh urobil svetlo, podľa ktorého sa má človek riadiť, podľa ktorého sa má nechať viesť. Urobil niečo, čiže zjavil seba, svoju moc. Niektorí hovoria, že je to Ježiš, ktorého nájdeme v Biblie, že to je jeho taký obraz. Áno, to svetlo, lebo aj tomu sa všetkému dostaneme. Ale v prvom rade, podľa mňa, keď stravil Boh aj zem, aj nebo, keď spravil všetko, ja čo si myslím, že Boh tým svetlom myslel život. Život. Priniesol život. Veci sa hýbali. Neboli to kamene, nebolo to pusté, neforné. Priniesol niečo, že čo povedal, že nech vydá zem, nech voda vydá zeminu. Všetko nejak stvárnil, sformoval, umiestnil. Dal tomu nejakú tvár, nejakú svoju predstavu. A muselo to byť veľmi nádherné. To, čo Boh stvoril. Lebo s tým bol veľmi spokojný. Takže aj toto je to svetlo, ktoré ja vnímam, že to slovo svetlo mi prináša tak strašne veľa, otvára mnohé veci, podľa ktorých viem si tak definovať, že čo ten Boh v tom svetle robil. Že sa v tom zjavoval. Že bolo to naozaj, že aj keď bola tma a nebolo slnko na zemi, ale to svetlo, ktoré všetko sformovalo a dalo do pohybu, to svetlo, ktoré dalo život tu na zemi, to bolo presne to. O tom to tu hovoril. A o tom časovom období. Potrebovala to oddeliť. A je to potrebné pre nás. A vieme, že bola to Božia slava a Boží poriadok. V tme častokrát máme chaos, prázdnotu a neprítomnosť poriadku. Lebo je to v tme. Ale keď máme všetko v svetle, je tam naozaj ten poriadok a hlavne ten Boží. Takže máme tu poriadok a rytmus času. Boh urobil aj to, aby bolo to následné, ten čas, tma, deň, aby to vychádzalo, aby sme vedeli nejaký ten rytmus toho života mať. Takže toto je základ takej tej Božej reality, že Boh je medzi nami. To svetlo. A o kom Boh povedal, že v ňom bol život, v ňom bol svetlom ľudí? O Ježišovi Kristovi, že? Je to tak? A jeho tma čo? Nepohltila. Čiže zase tu hovoríme o svetle, o živote, ale tu už není stvorenie. Tu už nehovoríme o stvorení, on bol svetlom ľudí. Ale bolo to svetlo, ktoré on niesol, toho Boh v ňom, v Ježišovi, ktorý začal svoju robotu tu na zemi. Priniesol svetlo, aby ľudia mohli krásne, bez chaosu, nie v tme, s jasnou myslou, boli vedení do života s Bohom. Do života nádherného. Toto bol Ježiš, aby nás vykúpil z hriechov. Ale toto nám je všetkým jasné. To sme už veľakrát preberali túto kázeň a mnohokrát si to iste počuli. Ale keď máme to svetlo, že už slnko spravil, skutky sú zjavné. Kedy sa najviac robia zlé veci? V tme. V tme zlodeji začínajú fungovať, to je ich deň. Lebo to je ich obživa. Nikto nevie, čo robia. Je to skryté. Ale svetlo, keď príde, svetlo musí byť zjavné. Spokojný človek, ktorý robí vo svetle, v noci, keď je tma, ide spokojne spať. Ten, ktorý nie je čistý, snaží sa neukázať svoje zlé veci a ukazuje ich v noci, keď sa ide robiť hľadať napríklad obživu, lebo to nikto nevidí, čo v skutočnosti robí. Ale takýto zátlm, útlm môže niesť náš život. Nehovorím o fyzických veciach, ale o duchovných veciach.
Žijeme, hýbeme sa, je v nás duch Boží, je v nás duch života, ktorý Boh tiež stvoril, ale nie sme vo svetle. Aj keď nám slnko. Ale nie je to svetlo, ktorým máme žiť, ktoré Boh stvoril. Preto hovorím o tom svetle, že čo stvoril ako prvé. To svetlo má byť v nás. To svetlo, to Božie svetlo, ktoré robí nám, aby sme neboli v tme, to potrebujeme žiť. A to je Ježiš Kristus. On nám to prišiel zjaviť. A prvé, čo povedal Ježiš, keď prišiel ako svetlo, vieš, čo povedal? Čiňte pokánie, sa priblížilo kráľovstvo nebeské. Ľud, ktorý sedel v tme, uzrel veľké svetlo a tým, čo sedeli v krajine v tvône smrti, vyšlo svetlo. Toto sa hovorí v kontexte, keď Ježiš žil v Galilei. Galileja bola krajina, ktorá bola Židmi opovrhovaná. Bola to krajina, ktorej bola zmiešané, od vyvedenia zmiešanej krajiny a praví Židia, južní, Severné kráľovstvo nechceli ich brať za pravých Židov, lebo tam boli pomiešaní. Nechceli ich prijať medzi svojich. A preto hovoril ten, čo tam dobre môže byť. Čo z tej Galilei môže výjsť. Dokonca to sa hovorí o tom, že ľud, ktorý sedel v tme, uzrel veľké svetlo. Vieš prečo? Vieš, kde žil Ježiš? V Nazarete? A to bolo presne v oblasti Galilei. A odtiaľ povedali o nich, že vyšiel z tvôni smrti. Z tvôni smrti. To znamená, že tí ľudia boli zatienení tým, že sú odsúdení na smrť. Že nič dobré ich tam nečaká. A odtiaľ vychádza Ježiš Kristus. Odtiaľ prichádza svetlo. Hovorí, že odtiaľ vyšlo svetlo a oni to svetlo videli. Ježiš je ten zásah Boží do ľudských životov. To, čo Boh stvoril na začiatku, že všetko sa dialo skrze slovo Božie, to isté sa deje v Ježišovi, ale tu v našich životoch. Už Boh netvorí slovom niečo, krajinu, lebo to je vytvorené, ale pretvára nás. A keď my máme toto svetlo, ktoré nám osvedčí naše skutky, ako budú vyzerať? Budeme ten človek, ktorý žije v tomto tvôni smrti, ktorý je odsúdený na smrť? Alebo budeme človek, ktorý žije v svetle a môže hrdo s úsmevom rásť, nič ho neťaží a môže chodiť po tejto krajine, veselo sa smiať skrze toho, že má to svetlo. Toto je to dôležité. A Ježiš urobil všetko preto, aby každý mal to svetlo. A preto povedal, pokánie čiňte, lebo sa priblížilo kráľovstvo Božie. To znamená, keď budeš činiť pokánie, môžeš to svetlo mať. To, čo čítame, je Matúš 5:16. A tam povedal, tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli obrovské skutky a velebili vášho Boha, ktorý je v nebesiach. Čiže keď naše svetlo, keď potom to, čo som povedal, čo môže byť to tvoje svetlo? Čo je to tvoje svetlo? Čo ľudia môžu zbadať a že videli vaše dobré skutky a oslavovali o vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Ježiš, to svetlo v nás, ktorým sa nemáme nechať viesť, aby sme nežili v tme a tvojne smrti, osvetľuje naše skutky, za ktoré sa nehambíme. A to sú skutky, ktoré keď niekto zbadá z ľudí, ktorí žijú v tme, tak sa obrátia a povie, toto je to správne. Títo veliebia Boha, títo sú naozaj Boží. A nie je to preto len tým. Tu hovorí o skutkoch. Čiže nehovorí o tom, že len krič Bože, Bože a poď Bohu a poď Ježišovi, pokiaľ ten človek neuvidí skutok toho svetla. Amen. Čiže Boh stvoril zem a učinil svetlo, všetko sa porobilo, ale dal svetlo, ktoré svietilo na to, čo Boh urobil. Čiže celú zem, dal hviezdy, aby sa počítali časy a tak ďalej a tak ďalej. Ale tu dali Boh Ježiša,
ako svetlo, ako správne žiť v tomto svete. Nie v tme, ale naozaj vo svetle. A teraz my, kresťania, keď nebudeme tieto skutky robiť, čo v skutočnosti dokážeme svetu? A diabol je veľmi prefíkaný. Diabol dokáže urobiť to, že si myslíš, že žiješ svätý život, Boží život, že máš dobré skutky a pritom dokážeš veľa vecí márniť a ničiť. A to vtedy, keď prinášaš seba do vzťahu s Bohom. To je vtedy, keď si myslíš, že niečo dobré robím alebo urobím z rozhodnutia svojho, ale skutočne to nemusí prinášať ovocie. Vieš prečo? Lebo každý z nás je iný. Nevieš, čo ten človek žije, ako cíti, ako ťa vníma, aké má emócie, keď rozprávaš. Z mojej kázne si zoberieš každý jeden z vás niečo iné a iné si zapamätá, ako teraz rozprávam. Amen. Ale slnko, hovorí Biblia, svietí na dobrých aj na zlých. Boh dozerá na dobrých aj na zlých. Miluje dobrých aj zlých. Boh robí tú jednotu a rozumie každému a každého vedie presne, ako je potreba. Teda keď chceš slúžiť svetlom ľuďom, musíš ich najprv pochopiť. Musíš vedieť, ako s nimi hovoriť. To sme si už opakovali minulé kázni, a to teraz nebudem veľa opakovať, ale to svetlo, čiže ak ty nedáš Boha tým ľuďom zacítiť nad svojom živote, ver mi, že ich nevyťahneš z tmy. A môžeš sa snažiť, koľko chceš. Lebo láskavé, prirodzené slovo je OK, ale Boh je to najviac, čo môžete dať. Boh je to, čo musíme dať, aby sme nežili v tme a tvoni smrti. A ľudia, hľadáme kresťania, hľadáme prebudenie. Všetci to chceme, že? Ale prebudenie bude, keď budeme my prebudení a my vo svetle. Vtedy sa dáme my v Bohu viesť. Povedať Bohu jasné, že chceme robiť evanjelium, chceme vonku na uliciach spievať, chváliť. A teraz ja si myslím, že to už nefunguje. Ja si myslím, že by sme to mali robiť iným spôsobom. Myslieť je jedna vec. A už miešaš človečinu s tým Božím povolaním a s Božou vôľou. Keď je Božou vôľou pre teba a máš to zjavené, niečo robiť, tak to rob. Amen. Neprinášaj tam seba. Ak chceš niekoho iného meniť, ty sa môžeš snažiť, koľko chceš, zo seba to nedáš. Ty musíš byť použitý služobník, použitý svetlom na to, aby si jemu pomohol. Čiže použitý svetlom, či použitý Bohom, aby si ty svietil na toho človeka. Lebo my môžeme svietiť v tme. Keď si bereme Ježiša so sebou a Duch Svätý je v nás, všade nesieme to svetlo so sebou. Hovoríme o Ježišovi, o pokání, činíme pokánie. Ale keď sami nepristupujeme hodne k ľuďom, ktorých Boh miluje, nie sme svetlom. Vieš o tom? A je to veľmi, veľmi ťažké robiť. Lebo situácie, okolnosti nás nahnevajú. Vytočia. Nevieme to zastaviť. A už nie sme svetlom. Toto spraví diabol. O tom to hovorím. Že maličké pošmyknutie spôsobí obrovský pád. Toto je to, na čo si musíme dať pozor. Veľakrát sa rozhneváme dokonca aj na svojich blízkych, aj keď to nemáme v úmysle. Ale diabol spôsobí také voláčo v tebe, že nedokážeš to ovládnuť. Ale my potrebujeme sa nechať ovládať Bohom samým týmto svetlom, aby naše skutky boli také, že keď to niekto uvidí, povie haleluja, tu je Boh. Amen. Aby tí ľudia oslavovali Boha s nami. Aby oslavovali Ježiša s nami. Skutky, ktoré nám dáva Boh, sú skutkami Jeho. To, čo nám On v Biblii hovorí, čo máme robiť, ako sa máme chovať, to sú skutky Jeho, ktoré chce vidieť na našom živote. Aby sme boli osvietení tým, čo On priniesol do sveta, že Ježišom, aby sme boli osvietení tým, čo On chce, aby sme v našom živote robili. Nech vidia svetlo, ktoré nás zmenilo, aj keď sme boli v skrytosti. Vidí každý ten proces, akým si sa ty meníš. Vidí aj dneska, áno, cez kameru budú ľudia vidieť, že čo tu dneska kážeme.
Ale čo v skutočnosti menilo tvoj život, čo to v skrytosti, že si nasal Ježiša, aby si ho mohol dávať, to nevidí nikto. Nevedia o tvojom živote. A ty potrebuješ vedieť, aby to videli. Potrebuje to ísť na svetlo. A my sme tým svetlom. Boh bude oslávený skutkami svetla, ktoré ho prezentujú jeho. Skutkami svetla, ktoré on nastavil skrze nás. Tým bude oslávený. Vo svetle je život, ktorý treba vidieť a treba ho žiť. Prebudenie musí byť je v nás, ale to musí ho spraviť stvoriteľ. Musí svietiť naše svetlo. Môžeme zdokonalovať bohoslužby, chvály, videá, je to úžasné a je to krásny prínos do bohoslužby, do nedele na chválu Pánovi, oslávené, dobré, dôstojné. No potrebujeme byť hlavne my, aby sme boli Božím svetlom. Aby sme v tme svietili tým ľuďom a priniesli im svetlo do tým tmy. Amen. Lebo ak odídeš bez svetla, ak odídeš bez toho, že Ježiš je v tvojom srdci, Ježiš je ten, Pán, ktorý ti svieti v tvojej tme, v tom tvojom srdiečku, v tom tvojom živote, ktorý neprebúdza život tvoj, ale život svetský, alebo život, ktorý si vysnívaš, to nie je správne. Potrebuješ mať život, ktorý ti dáva Pán. A to je ten život, ktorý skutočne bude svietiť iným ľuďom. Lebo Ježiš, keby nebol Ježiš, taký, ako ho Pán poslal, tak v tej tvojnej smrti tí ľudia nemajú život. A nemajú večný život, nemajú spasenie a kráľovstvo Božieho sa priblížilo. Čiže kráľovstvo Božie, keď sa priblíži, príde aj odsúdenie, príde aj tá spravodlivosť Božia. A Boh chce mať pri sebe. A na tom svedčení pokánie. Amen. Svetlo s Ježišom je upevnenie viery v Boha Otca. Svetlo s Ježišom je verí, že jeho jedného Boha, ktorý má moc a ktorý vie, ako mení tvoj život. Je ti jasné, kto ťa stvoril, kto ťa buduje a s kým žiješ. Musí ti byť úplne jasné, že deň čo deň, keď vyjde slnko, povedať si, haleluja, Pane, ty dávaš svetlo na môj život. Proces stvorenia je s tebou neskončil. A ani s nikým iným. Ten proces stvorenia v nás, možno som povedal zlé slovo stvorenia, formovania, pretvárania nás osobne, vzťahu s Bohom, neskončil. Musíme to robiť stále. Spoznávať ho stále. Byť svetlom, zdokonalovať sa v tom. Slnko vychádza denne a s ním sa budí aj Božie skutky. Každý deň je príležitosť byť vo svetle a slúžiť ľuďom, pomáhať Bohu, zdokonalovať sa. Máme podriadenosť a usporiadanosť, ktorú nám Boh dal na začiatku. Amen. Konajme s ľuďmi tak, ako Boh, v láske, v milosti Božej a Božej moci. Boh hovorí, že sme svetlo. A v dnešnej dobe sme sa troška aj odklonili od tých vecí, že alebo od toho dávať to správne svetlo, dávať správny obraz na cirkev. Vieš o tom, že mnohokrát, ja aspoň keď mám rozhovory, tak veľakrát povedia, prečo ste rozdelení? Prečo ste baptisti, prečo ste katolíci, prečo ste neviem čo všetko možné? Prečo ste sa oddelili? Otázka, odpoveď na to je aká ťažká. Môže to byť hrozne veľa dôvodov. Niektorí sa netrafili v teórii. Niektorí sa netrafili v peniazoch. Niektorí v názvoch. Niektorí v počte ľudí. Každý rôzne. Ale jedno je isté. Je tam Božie slovo, ktoré musí buď podriadený, alebo nepodriadený. Nie je áno, alebo nie. Je áno a nie. Medzi tým sú výhovorky, ktoré neráta Pán. Áno, alebo nie. Chceš s ním byť, alebo nechceš s ním byť. Boh hovorí o tých vlažných vodách. Spomínajte si na to. Tie verše, keď si v vodách. Buď radšej studený, alebo horúci, ale nie vlažný. Nebuď zmiešaný, nebuď vlažný, lebo tak ťa vyplujem zo svojich úst.
Nebuďme takýto, buďme svetlom vytvorení, svetlom sformovaní stále. A snažme sa o to. Lebo keď toto budeme robiť, Boh bude formovať aj ďalších. My keď budeme mať svetlo tomu, čo má zomreť, čo sme čítali, že v tej tvojej smrti, že boli odsúdení na smrť, tak tam môže prísť svetlo, tých ľudí môžeme zachrániť. Prečo neprišlo tým južným Židom, ktorí sa robili veľmi spravodliví, že oni sú tí praví Židia? Prečo neprišiel Ježiš tam? Ale prišiel kvôli ním. Prišiel všetkých spasiteľ. Povedať im, tu je spasiteľ, tu je Mesiáš, ktorého čakáte. A neprijali ho. A prijali ho tí, ktorým nesvietilo svetlo. Ktorí nezažili lásku a prijatie. Ktorí nezažili to, že Boh môže prísť aj pre mňa. A zas to rozhádzal kto? Ľudia, ktorí žijú v tme. Myslieť si, že my sme jediný národ, ten úžasný a odvrhovať iných, to nebolo Božie. Keď ste boli Boží národ, áno, vyhrávali vojny, keď sa prosili Pána, ale zároveň nedokázali niekomu odpustiť. A keď Ježiš ich o tom učil, či hodíš kameň, či nevytiahneš tú kozu v nedeľu, keď ti padne do vody, do studne, že nekonaj prácu, vieš. Že porušil tie. O tom to ich učil. To bolo to svetlo, čo v ich živote malo priniesť jas. Čo malo priniesť do ich života ten nejaký, tú radosť, poslušnosť, tú formu, to Božie, ten život. A oni si stále mysleli, že v synagóge, keď budú spievať, v synagóge, keď sa budú modliť, takže sú tí správni. Správny si vtedy, keď si vo svetle s Kristom Ježišom. Keď ho máš v sebe. Keď ukazuješ to, čo Ježiš ukazuje, čo písme hovorí, či si v tomu podriadený, necháš sa mu formovať, aby si mal formu Božiu, necháš mu tú plynulosť tvojho života jemu viesť. Vtedy sme svetlom a budeme svetlom. Keď s úsmevom prídeme k niekomu a budeme povedať, počúvaj, Boh ťa miluje. A vtedy je tam aj Božia moc, keď sme vo svetle. Veľká Božia moc. Včera som videl video, kde jeden chlapec, chudák bol rôznymi duchmi, tak poviazaný a myslel si, že je dievča a že má rád chlapcov a podobne. A taký mladý kazateľ, keď mu prišiel mladý evangelista na ulici, a on hovorí, môžeme sa teba pomodliť. A on že, robil tak všaké grimasy tam a že dobre. A chytil mu ruku a ten chlapec mu hovorí, že cítiš moju silu. On si myslel, že pôsobí na toho chlapca. Ale to bol jeho zámer. Ten tmavý, tá smrť, čo je duch zlý, diabolský, ten si myslel, že má moc nad tým chlapcom, nad tým kresťanom. A ten mu hovorí, nie môj zlatý, ty si myslíš, že máš moc nado mnou, ale to, čo cítiš, je Duch Svätý, ktorý ťa mení. A začal sa za ňou modliť, držal mu tú ruku a začal sa za ňou modliť. A nemohol ani újsť, nemohol robiť nič, lebo svetlo, ktoré bolo v tom chlapcovi. Lebo dodržiava to, čo mu povedal Ježiš, choďte a hlásajte. A on na ulici hlásal a modlil sa. Druhá vec je, či uvidíš v tej jednej chvíli, či sa ten človek mení alebo nie. Mnohokrát nám môže padnúť viera na tom, že neuvidíš ten zázrak hneď. Ale prešiel deň a noc. A bol ďalší deň. Časové obdobie. Keď sa modlíš, ty musíš veriť, že to bude mať svoj efekt a Boh na ňom bude fungovať a bude ho meniť. Lebo vyšlo svetlo v tieni tvojej smrti, priblížilo sa kráľovstvo nebeské a čínte pokánie. A ja verím tomu, že keď sa za koho pomodlíš, aj keď neuvidíš hneď zmenu, verím tomu, že Boh v ňom niečo robil. A toto je to, čo je to svetlo. Tak ako my sme boli dotknutí s mojím bratom, keď sme boli náhodne v jednom kresťanskom stane na jednej evangelizácii. A nebola to náhoda. Ale ovocie z toho prišlo až po rokoch. Po rokoch. Preto hovorím, Boh má svoj čas
deň-noc, svoje usporiadanie, svoje svetlo, ktoré potrebujeme žiť. Čiže ak niekomu prinesieš svetlo do jeho tmavého života, povieš mu o Ježišovi, ono svietiť neprestane. Lebo tu čítame, jak som hovoril, tma ho nepohltila. Takže keď niekomu zdieľaš Ježiša, verím tomu, že tma to nepohltí. Že tí ľudia si spomenú vždy na to svetlo do ich života, keď budú na dne. A preto sa majme vzťah s Duchom Svätým, ktorý ti šepne tie správne modlitby, čo ten človek žije, čo mu treba povedať. No, veľakrát uvažujem, že hovoríme o tom istom tým ľuďom, ale ja verím, že Ježiš ku každému je predsa iný, každému inak slúži to, čo potrebuje práve počuť. Takže modlíme sa úplnou vierou, s totálnou vierou, že svetlo je na zemi a robí. Aj keď to nevidíš, lebo zem bola tmavá a pustá a neladná, nevidel si, čo sa deje, aj keby si tam bol, nevidíš to, lebo sa bolo robené tmoje, ale bolo v tom svetlo, bola v tom moc, ktorá všetko určila, to bol Boh. A v našom živote tiež, keď prišiel Ježiš, keď každý z nás je obrátený, až vtedy prišlo svetlo do nášho života, aj na naše hriechy, ktoré sme museli činiť pokánie z nich a ospravedlniť sa a prestať ich robiť. Svetlo v tvojom živote prináša absolútne prikrytie a odhrnutie všetkého toho špatného, tmavého, čo ťa nieslo do smrti. Ale prináša ti obrovskú nádej, formovanie, ale v čase, ktorom určí Pán. Lebo my nevieme, čo to vtedy znamenalo deň a noc. Dneska máme 24 hodín. Hej, keď sa mení deň a noc. Ja verím, že bolo to tak, ako to Biblia píše. Deň a noc. Možno, že tedy sa ešte čas nerátal, lebo až v 4. dni dal hviezdy na počítanie času, keď si tak čítate správne, aby osvecovali zem a podobne v noci. Boh nám nedá nikdy stratiť sa. Ani fyzicky, ani duchovne. Svetlo sveta. Biblia píše, že ste vy. Predstav si, že tie hviezdy sú tu dole a svietia v noci. Svietia ľuďom do ich života, lebo ich je veľa. A takisto vám teraz napadá, že však Abrahamovi aj povedal, že budete jak hviezd rozmnožení. To je také prirovnanie. Ale ide o to, že buďme tým svetlom. A fakt sa o to snažíme. Snažíme sa o to a tak príde prebudenie. Lebo ľudia nebudú nasledovať nás, naše zhromaždenie, ale budú nasledovať Ježiša Krista, po ňom budú spätní. To je to, čo potrebujeme my vedieť. A vždycky to bude len o tom. O Ježišovi Kristovi, našom Spasiteľovi a Kráľovi, ktorý nás vedie vo svetle a nechá nás tme. Ktorý on vlastne prišiel do tmy. Nie? Ktorý prišiel do tmy na svet, že? Amen. Do tmy na svet. Prišlo svetlo. Chvála ti, Ježišu. Keď my budeme svetlom, všetko bude vo svetle. Tak ako ľudia jednajú so zlým, tak budú jednať aj s dobrým. A keď uvidia dobré, verím tomu, že budú jednať. Lebo mnohí nevidia to dobré. Žijú v tme. Potrebujú vidieť to dobré. A sú mnohí, ktorí si to zadržiavajú, ale to si už budú jednať oni sami s tým. Ale Boh aj povedal, niektorí zatvrdené srdcia budú mať. Nie všetci povolaní budú povolaní. Amen. Takže halleluja. Pomodlíme sa na záver, že dneska to bola taká ľahká kázeň o svetle, o svetle, čo sa skážeme už strašne veľa, ale je to dôležité si to pripomenúť a počuť znova. Je dôležité počuť o tom, že Boh na nás neustále hladí. Je dôležité vedieť a si to v sebe ujasniť, že čokoľvek sa mi deje, veď Boh ma vidí, to nezhasína to svetlo, nezhasína tá nádej, nezhasína to formovanie. Boh ma stále vedie a chce ma stále pri sebe mať. A dneska to zhromaždenie, čo tu mávame aj kdekoľvek inde vo svete, vďaka Bohu, pretože nás svieti Ježiš.
A ja viem, že som presvedčený o tom, že toto je kľúč k tomu, aby sa všetko zmenilo. A tým kľúčom sme aj my. Tým svetielkami, čo tu pobehajú po svete, ktorí nesú ducha Božieho v sebe, ducha Ježišovho, čo mal Ježiš. A svietime. Lebo lampa sa nedáva pod hrniec, neprikrýva sa, ale práve, že dáva sa von, aby svietila. A toto robí Ježiš. Pozbudí vás, vyvýši vás, aby bolo svetlo. A každý to robí po svojom. A to je OK. Len buď vedení Božom. Nechaj sa formovať Pánovi. Lobara, halleluja, halleluja, halleluja.